Celý deň sme rozprávali o rôznych aspektoch Prvej svetovej vojny, o bojových operáciách, o pamiatkách, ktoré súvisia s týmto konfliktom a v podstate v tom poslednom bloku kolegovia zo Slovinska ukázali zaujímavý príklad, ako je možné využiť potenciál vojnového konfliktu pre rozvoj cestovného ruchu. Je to troška paradox, že udalosti, ktoré v čase vojny krajinu demolujú a ničia, môžu po nejakom časovom období, v našom prípade po vyše 100 rokoch, tej krajine aj pomôcť. A môžeme nájsť teda v pamiatkách, ktoré prioritne majú pripomínať obdobie Prvej svetovej vojny a majú mať možno skôr pietný charakter, tak môžeme nájsť aj takýto potenciál, ktorý je využiteľný pri rozvoji turizmu alebo cestovného ruchu. O štatistike konfliktu a v spojitosti s územím severovýchodného Slovenska sa nebudem dlhšie zmieňovať. V zásade všetko vidíte na tom slajde. Toto sú také všeobecné údaje. Podstatné pre nás je, že vojna zasiahla súčasných 6 okresov severovýchodného Slovenska, konkrétne Bardejov, Svidník, Stropkov, Medzilaborce, Humenné a Snina. Vyžiadala si viac ako 50 000 padlých vojakov, a to troch bojujúcich armád, rakúsko-uhorskej armády, ruskej armády a armády nemeckej. Pozostatkom tohto konfliktu je viac ako 200 vojnových pohrebísk, niekoľko pamätníkov a dodnes viditeľné línie zákopov. Za pozostatky tohto konfliktu alebo miesta spojené s týmto konfliktom môžeme považovať aj rôzne budovy, ktoré boli súčasťou vojenských operácií alebo mali nejaký vplyv na tieto vojenské operácie. To znamená rôzne infraštruktúrne budovy, mosty, železnice, železničné stanice, alebo aj budovy, ktoré armáda v čase vojny využívala. Na mape môžete vidieť teda priestor, ktorý sa stal bojiskom Prvej svetovej vojny. No a je tam ešte spomenutý teda najväčší vojnový cintorín vo Veľkrope, kde je pochovaných takmer 9 000 vojakov. My a naše občianske združenie sa obdobiu Prvej svetovej vojny venuje už viac ako 15 rokov a od úplného začiatku v podstate sme prizvukovali, že je dôležité nielen venovať sa výskumu historických udalostí, ale aj otázke prezentácie týchto udalostí a ich využitia v cestovnom ruchu. A v podstate takým prvotným vzorom pre nás boli kolegovia zo Slovinska s ich cestou mieru. A po istom čase, keď sa blížila vlastne storočnica vypuknutia Prvej svetovej vojny, tak veľmi zaujímavý projekt sa začal realizovať aj v susednom Poľsku. A to je šľak frontu wschodniego Prvej vojny światowej, čiže chodník východného frontu Prvej svetovej vojny. Oba tieto projekty ukazujú, že systematickou prácou sa dá dotiahnuť turista-návštevník aj na pamiatky spojené s vojenskou históriou. Oba tieto projekty sú pre nás veľmi inšpiratívne a ja sa v nasledujúcich niekoľkých minútach pokúsim demonštrovať alebo ukázať to, že nápady, ktoré robia kolegovia v zahraničí, sa dajú aplikovať aj na našom území. Už tu bolo povedané kolegami zo zahraničia, konkrétne zo Slovinska, že prezentovať boisko v Julských Alpách je niečo iné ako prezentovať boisko v Karpatoch. Naozaj vychádzame tam z rôznych predpokladov, jednak je to rozličný terén, zároveň to boisko tam bolo oveľa dlhšie ako na našom území. Ale čo nás veľmi oslovilo pri tých príkladoch zo Slovenska boli tzv. Outdoor museum, teda múzea v prírode, ktoré však realizovať ich v našom priestore by bolo veľmi zložité, hlavne z pohľadu následnej údržby. Vymysleli sme si však troška podobný koncept a to sú tzv. Naučné lokality. To znamená, že vytipovali sme si vždy
nejaké miesto, kde sa odohrávala konkrétna udalosť Prvej svetovej vojny, nejaký významný bojový stred, alebo je tam nejaká významná pamiatka. No a následne k takémuto miestu vedieme značený naučný turistický chodník, ktorého súčasťou sú informačné panely informujúce o udalostiach, ktoré sa v danom priestore odohrali. Ja predstavím 4 projekty, ktoré sme zatiaľ realizovali. Ten prvý je naučná lokalita na vrchu Kaštielik. To je miesto, ktoré sa nachádza len nedaleko odtiaľto. Súčasťou tejto naučnej lokality je vojnový cintorín, ktorý sme obnovovali v rokoch 2014 až 2017. No a neskôr pribudol priamo na kopci tento pamätník, o ktorom rozprával môj kolega Maroš Drobňák, ktorý bol autorom projektu tohto pamätníka. Tu môžete vidieť fotografiu vlastne z posviacky tohto pietného miesta a len niekoľko metrov od pamätníka sa nachádza zákopová línia. To znamená, že turista, ktorý príde na toto miesto, si môže pozrieť aj zachované línie zákopov, ktoré však v prostredí Karpát nie sú tak viditeľné ako napríklad v prostredí Julských Alp. Druhá významná lokalita, ktorú sme realizovali, je naučná lokalita Veľkrop. Tá je spojená teda s tým najväčším vojnovým cintorínom v obci Veľkrop. Obec Veľkrop je maličká, má 200 obyvateľov. Vojnové pohrebisko, ktoré sa nachádza nad touto obcou, je však monumentálne a je tam pochovaných takmer 9 000 vojakov. Toto je stav vlastne vojnového cintorína už po rekonštrukcii. Ako vidíte, má veľmi zaujímavú architektonickú podobu. No a práce na tejto lokalite pokračuje aj ďalej. Miestna samospráva má záujem vybudovať malé múzeum v škole, ktorú nevyužíva, alebo v budove bývalej školy. Takže aj takto sa postupne podľa záujmu, podľa zdrojov dá konkrétna lokalita rozširovať o ďalšie zaujímavosti. Tretia v poradí, ale prvá nami realizovaná naučná lokalita je v obci Výrava. To je tiež významné boisko Prvej svetovej vojny na našom území. Môžete vidieť, že súčasťou je niekoľko vojnových cintorínov. V súčasnej dobe pripravujeme obnovu týchto cintorínov, lebo od ich rekonštrukcie ubehlo už viac ako 10 rokov. Zároveň by som upriamil pozornosť na to, že okrem samotných vojnových cintorínov, teda v obci Výrava, sa nachádzajú ďalšie pietné miesta aj v okolitých obciach, napríklad Svetlice, Zbojné a podobne. A vždy, keď prezentujeme takúto lokalitu, ako napríklad túto Výravu, tak súčasťou tej prezentácie sú aj pamiatky nachádzajúce sa v blízkom okolí. Tu je spomínaný vojnový cintorín v obci Svetlice. No a ďalšia predstavovaná lokalita je vrch Skory. Kolega rozprával o prieskumných hliadkach 71. pešieho pluku a tie sú práve spojené aj s udalosťami na tomto vrchu. Aj v tomto prípade budovanie tej lokality začalo výstavbou alebo rekonštrukciou vojnového cintorína, ktorý sa nachádza priamo v obci. Neskôr pribudla zvonica, nachádzajúca sa priamo na boisku. A v podstate je to podobná zvonica, akú ideme tento alebo budúci rok inštalovať aj v Slovinsku kolegov na lokalite Vinište. Pri tejto fotografii ešte spomeniem, že rovnako dôležité ako samotná výstavba tých lokalít je, nazvem to, manažment takýchto lokalít. To znamená údržba, ktorá je veľmi náročná a zároveň pripomínanie týchto miest širokej verejnosti. Tu je napríklad fotografia z turistického pochodu, ktorý sa uskutočňuje vždy posledný júlový víkend, poslednú júlovú sobotu. Uskutočnilo sa už nejakých 5 alebo 6 ročníkov. Každý rok tam prichádzajú turisti zo Slovenska, zahraničia a vlastne putujú priamo na tú zvonicu. Má to za cieľ naozaj zvyšovať povedomie o týchto miestach. Podobne organizujeme turistický pochod aj napríklad k pamätníku na vrchu Kaštielik. Ešte jedna zaujímavosť. V roku 2020 a 2021 sme realizovali vybudovanie malej expozície, ktorá sa nachádza v meste Medzilaborce a súčasťou
tejto expozície je aj naučná lokalita Medzilaborce. Je to špecifický druh naučnej lokality, a to z toho dôvodu, že tie predchádzajúce 4 sú v podstate klasickými značenými naučnými turistickými chodníkami, ktoré sú značené podľa legislatívy a normálnych noriem, ktoré platia pre turistické značenie. Táto naučná lokalita je troška odlišná. Jednotlivé body záujmu v tom meste nie sú prepojené naučným chodníkom uceleným, ale ten turista dostane vlastne len leták alebo informáciu, kde všade v meste sa takéto body spojené s Prvou svetovou vojnou nachádzajú, a tie sú aj priamo v teréne vyznačené. Ešte jedna fotografia z expozície. Tá bola otvorená v lete tohto roku. Ako ďalej? Severovýchodné Slovensko má podľa nášho názoru potenciál na zriadenie zhruba 10 až 15 takýchto naučných turistických lokalít, ako som spomínal. Dlhé roky rozprávame o tejto téme, ale v podstate až po 15 rokoch sa mi podarilo spracovať ucelený materiál, ktorý prezentuje, aké sú možnosti propagácie Prvej svetovej vojny v Prešovskom samosprávnom kraji. Tá hlavná myšlienka je v tom, že menej je niekedy viac, to znamená, áno, pristupujme k zriadzovaniu týchto naučných lokalít, ale tak, aby sme ich dokázali manažovať, udržiavať a v správnej kondícii. No a zároveň skúsme vymyslieť nejaké nové produkty, tak jeden takýto produkt, ktorý môže vzniknúť na báze teda dedičstva Prvej svetovej vojny, je, nazvime to pracovne, že cesta Prvej svetovej vojny. Znova sme sa nechali inšpirovať kolegami zo Slovinska. Vytipovali sme teda nejakú typickú trasu, ktorá by mohla prechádzať celým severovýchodným Slovenskom. Momentálne je v kurze časté, alebo mnoho ľudí sa venuje turizmu, športu, takže je to také prepojenie aj teda turizmu, aj histórie. U nás je veľmi známa cesta hrdinov SNP. To je cesta, ktorú mnohí turisti absolvujú naprieč celým Slovenskom a pre mnohých ľudí to je výzva. Táto cesta trvá približne 30 dní. Toto je troška menší variant. Rozplánovali sme to zatiaľ na nejakých 14 dní, ak sa nemýlim, teda 12 dní, pardon. Celková trasa meria zhruba 260 kilometrov a nás v najbližšom roku čaká reálne prejdenie jednotlivých úsekov, aby sme si vedeli vlastne tú trasu aj v teréne vytipovať, kadiaľ by mala byť vedená. Uvidíme, či to osloví Prešovský samosprávny kraj, na území ktorého by sa takáto trasa mohla nachádzať. Veríme, že áno. V prípade, že by sa to podarilo, tak naozaj po viac ako 15-ročnom úsilí by konečne dedičstvo Prvej svetovej vojny bolo jednotne prepojené a mohlo by byť komplexne ponúknuté pre turistov, nadšencov vojenskej histórie, kohokoľvek to má záujem. Ďakujem pekne za pozornosť.